Ahojte, poďte sa robiť Vision Board na rok 2025. Takže, toto sú teda nejaké obrázky, ktoré som popripravnila do Pixartu. Teda pracovala som s Pixartom. Potom som pridala nejaké pekné stickers, napríklad Sol de Janeiro, potom nejakú kvetinku, rybičky, Sephora bag, lebo chcem ísť do Sephory a slniečko. No, tuto vidíte tie nejaké stickersy, z ktorých som používala. Tuto boli tie obrázky bez žiadnych stickers, lebo som ich odstránila, ale potom som ich zasa pridala. Čiže práca naviac. Tuto som vyberala nejaké ďalšie stickers, lebo som chcela ísť strašne do Los Angeles, takže som to tam pridala. My pôjdeme do Chorvátska, Itálii na Blackpink koncert a do Portugalska navštíviť rodinu a do Chorvátska sa kúpať. Potom som si to uložila, potom som si to pozrela a nakoniec urobila nejaké animácie, poanimovala som to a je to úplne všetko free na stránke www.pixart.sk. A je to úplne ľahké urobiť, takže odporúčam. A tuto už môžete vidieť final results. No a ešte predtým som tam dala nejaké ďalšie stickers ako túto vodu, ktorá vlastne mala sa pohybovať, nepohybovala sa. Tak tu máte results. Áno, maličké, ale veľmi sa mi to páči. Tak ahojte!